Predstavte si jazdu v lejaku bez stieračov. Nemysliteľné. Pre väčšinu histórie automobilov to bola nebezpečná a mokrá realita. Vítajte pri pohľade na jeden z najprehliadanejších, no zároveň najdôležitejších vynálezov v dejinách motorizmu. Dnes sa ponoríme do fascinujúceho príbehu stieračov čelného skla, ako vznikli, kto za nimi stál a prečo trvalo tak dlho, kým sa stali samozrejmosťou, bez ktorej si už jazdu nevieme predstaviť. Pripravte sa na odhalenie hrdinov a prekážok, ktoré formovali našu cestnú bezpečnosť. Na začiatku 20. storočia, keď sa automobily len začínali šíriť, šoférovanie v zlom počasí bolo skutočnou nočnou morou. Predstavte si, ako musíte v snehovej fujavici každých pár minút zastaviť, vystrčiť hlavu z okna a ručne utierať sklo, alebo dokonca poslať niekoho z auta von. Nebolo to len nepohodlné, bolo to smrteľne nebezpečné. Potreba riešenia bola očividná, ale ako to už býva, jednoduché nápady často trvajú najdlhšie, kým sa uchytia. A tu prichádza na scénu Mary Anderson. Bol rok 1902, mrazivý decembrový deň v New Yorku. Mary, podnikavá žena a statkárka, sedela v električke a pozorovala vodiča, ako sa snaží vidieť cez zasnežené čelné sklo. Musel opakovane otvárať okno a utierať ho, čím riskoval nielen svoje zdravie, ale aj bezpečnosť cestujúcich. V tej chvíli jej hlavou prebleskla myšlienka, čo keby existovalo zariadenie, ktoré by čistilo sklo zvonku, ovládané zvnútra. V roku 1903 si Mary Anderson nechala patentovať svoj vynález, páku vo vnútri auta, ktorá pohybovala gumovou lištou po skle. Bol to geniálne jednoduchý systém. Napriek svojej praktickosti sa však spočiatku stretla s vlnou skepticizmu. Automobilový priemysel bol v plienkach, mnohé autá boli otvorené a prevládal názor, že takéto zariadenie by len rozptýľovalo vodiča. Jedna spoločnosť dokonca odmietla jej návrh s tvrdením, že nebude mať dostatočnú komerčnú hodnotu. Predstavte si, aké sa mýlili. Až po vypršaní jej patentu v roku 1920 sa vynález Mary Anderson začal skutočne presadzovať. S rozvojom uzavretých automobilov a rastúcimi rýchlosťami sa stierače stali nevyhnutnosťou. Cadillac bol jednou z prvých automobiliek, ktorá ich začala v roku 1916 ponúkať ako štandardnú výbavu. Neskôr prišli elektrické stierače a pokročilé systémy, ktoré dnes berieme ako samozrejmosť. Príbeh stieračov je svedectvom toho, ako jeden jednoduchý nápad môže zmeniť svet. Od nespokojnej pasažierky v električke až po kľúčový bezpečnostný prvok každého moderného vozidla. Mary Anderson nám dala možnosť vidieť, čo je pred nami, aj keď nás počasie zaskočí. Ak vás zaujímajú aj ďalšie skryté príbehy o tom, ako vznikli veci, ktoré denne používame, dajte like a odber.